Blíži sa koniec roka, to je také obdobie, keď ľudia zvyknú spomínať a hodnotiť. Mňa by zaujímalo, aký bol tento rok pre vás. Z médií vieme, že bol aj veľmi ťažký v súvislosti teda s chorobou pána Flašika, ale bol aj radosný v súvislosti s tým, že do vašej rodiny pribudlo nové dieťa, tak ako to je? Ja si myslím, že bol taký, aký mal byť, bol výborný a skutočne najvýbornejší tým, že máme teda Chloe, vnúčku, ktorá sa dokonca narodila na moje narodeniny 14. januára, takže o chvíľu máme rok za sebou a fajn, no sme spolu, tešíme sa, zabávame sa, deti sú zdravé, postupne končia školy, tento rok skončila Dorota, budúci rok skončí Maťo, najstaršia Martina, tá už má dávnejšie skončenú školu, takže ako všetko to tak ide, nejako to tak funguje, tak len to neškrabať. Keď možno zhodnotíte práve tie ťažké chvíľky, ako sa na to tak retrospektívne pozeráte? Lebo človek väčšinou potom tak prehodnotí tie priority, ktoré má? No, keďže s tou Federovou chorobou sme konfrontovaní vlastne už dlhšie ako rok, tak v porovnaní s tým predchádzajúcim rokom tento už nebol až taký dramatický. A navyše tie výsledky, ktoré mu robia každého štvrť roka, sa ukazujú ako pozitívne, to znamená, že tá choroba sa nerozširuje, takže z tohto pohľadu je to fajn. Čo je možno trochu škoda, že mne pribudlo veľa pracovných povinností, takže som málo v Bratislave, som málo s rodinou. Chýba mi to samozrejme, ten kontakt. S deťmi som chcela dodať. Chýba mi ten kontakt s deťmi. No ale keďže sme spolu 16 rokov, tak ja myslím, že už sme sa tak naučili spolu žiť, že to nejak zvládame v pohode. Takže ja dúfam, že keď to budeme hodnotiť z pohľadu budúceho roka, alebo keď sa tu stretneme na budúci rok okolo Vianoc v roku 2012, ktoré majú byť istým spôsobom dramatické, tak si povieme, že OK, tak ten 2012 bol zase raz dobrý, tak ako ten 2011. A ako budú vyzerať tie vaše Vianoce, kde ich zvyknete tráviť? Klasicky u nás doma, kde prídu deti, to už majú taký rituál, ako babička a proste všetko, čo tam má byť. Tento rok možno budeme aj olovko liať do vody, som vymyslel takúto hru, dúfam. Kúpiť, to vôbec to nevymyslel. Kúpil takú krabičku, kde je olovko, aj tá nádobka. Áno, ale vymyslel som to, že to budeme realizovať aj my, nie len naše babky a prababky, ktoré to realizovali kedysi. No a potom na druhý deň ideme si zalyžovať.